Liuška, toto všetko je jedno veľké, ak sa hovorí, nedorozumení. Áno, nedorozumenie by to bolo, keby tie vykradnuté byty nepatrili ľuďom, čo práve skákali na tvojej trampolíne. Liuška, ale to je náhoda. Áno. Pardon. Kurva. No tak. A náhoda je aj to, že ten tovar z tých ukradnutých bytov predávaš ty? Nechcela by si si náhodou... Čo? Sadnúť. Však sedím. Dobre, ja sa priznávam k tej trampolíne aj k tomu tovaru. Lenže ja, jak sa hovorí, som nemohol tušiť, že to je z tých vykrádačiek. Chlapci ma prosili, že či by som im nepožičal kľúče. Ja som myslel, že si chcú tie veci tam odložiť, že to je niekde do zberu, že to pôjde. Míňo. Míňo. Riuška, očúvaj ma. Po 10 rokoch sa stretneme a ty by si ma strčila do báne. Mala by si to srdco. Ja budem mať vyriešený prípad. No dobre. Ale pozrime sa na to aj z druhej strany. Že ty tu začínaš svoju, jak sa hovorí, kariéru. Čo no? Keď sa prevalí, že si zatkla svojho bývalého manžela a ešte k tomu ex-policajta. Hric! Čo? Čo keď som zatkla? Ako by mi to mohlo uškodiť? Tak neviem ti to takto z hlavy povedať, ale čo si ľudia pomyslia? Že len čo si nastúpila, už stríľaš do vlastných, jak sa hovorí, radov. A čo mám teraz robiť? No, podľa mňa, najlepšie bolo, keby sme to všetko zmazali, zabudli na to a ja ti sľubujem. Ja ti sľubujem, že sa to už nikdy vácej nestane. Dobre. Ale ty musíš niečo pre mňa urobiť. Ty chceš, aby sme sa milovali? No daj pokoj. Ja by som chcel, ale nie sa po mňa. Ticho tam, Hric. Vykonám. Zbavíš sa